zmenil nielen dejiny, ale aj mňa. Náš ľudový Štúr. S Ľudovitom som sa stretol v jeden májový deň v roku 1835. Nečakane ma oslovil menom opýtujúca, či nemáme spoločného priateľa Jonáša Záborského a či sa vzdelávam v reči slovenské. A tak sa to všetko začalo. Veľa sme písali, učili iných a volali nás Štúrovci. Štúrovci pri verbovaní hurbanovských dobrovoľníkov nemohli mesto Košice obísť. Ako sám Hurban hovorí vo svojich rozpomienkach, tak nemohli obísť tento kúsok kraja na východnom Slovensku. A preto vlastne toto bola ich kvázi predposledná zastávka, lebo že opäť potom smerovali do Prešova a potom sa už vracali naspäť. Pre mňa ako Košičanku je naozaj veľkou cťou, že Štúrovci boli aj v Košiciach, že Hurban aj Štúr tu mali možnosť rečniť na námestí pred domom svätej Alžbety, čo signalizuje aj pamätná tabuľa Jozefa Miloslava Hurbana, ktorá je nedaleko osadená, a stretnutie Jonáša Záborského s Ľudovitom Štúrom symbolizuje pamätná tabuľa Štúr Záborský. Pre súčasnú verejnosť bude to možno prekvapivé, ale druhé najväčšie a najvýznamnejšie slovenské mesto Košice zohrali veľmi dôležitú úlohu v dejinách Štúrovského národného hnutia. Pôsobili tu významní národní dejatelia, za všetkých treba spomenúť pre všetkým Burliváka, ale aj významného slovenského spisovateľa a politika Jonáša Záborského, a práve on sa stretol v roku 1849, v podstate na začiatku roka, s Ľudovitom Štúrom a Jozefom Miloslavom Hurbanom v Košiciach, kde vlastne dohodli základné princípy, podľa ktorých sa riadili pri tom známom olomonskom stretnutí s cisárom Františkom Jozefom I. Aj keď prijatie Štúrovcov v Košiciach nebolo také masové ako v Prešove, ale práve v Košiciach Jonáš Záborský a slovenskí dobrovoľníci ukázali, že to národné hnutie a slovenské požiadavky sú už tu a sú predmetom, dá sa povedať, aktuálnych politických programov. A to na pozadí Veľkej maďarskej revolúcie, ale aj odporu Rakúska a cisárskeho dvora. Tu sa vlastne taktiež svojím spôsobom kovala tá pomyselná slovenská národná história a vlastne aj naša súčasnosť. A ja som veľmi rád, že sa tu stretlo takmer 300 matičiarov z rôznych kútov východného Slovenska, aby si pripomenuli práve túto abolskú účasť v národných dejinách. A tým vlastne integrujeme celé Slovensko od Devína až po pomyselné Košice.